Vážení páni, milí hostia, vítame vás na spomienkovom programe venovanom nášmu muzikantovi a zberateľovi ľudových piesní Ondrejovi Erichovi, ktorý by sa v tomto roku dožil 80 rokov. Dnešný program na ľudovú notu sa realizuje s finančnou podporou Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Ondrej Erich sa narodil a vyrastal v obci Sirka. Prežil tu pekné detstvo a mládenecké časy. Ľudová pieseň, ktorá sprevádzala ľudí počas celého života v charakteristickom sirkovskom nárečí, lahodných melódiách, učarovala i jeho. Bol pánom muzikantom, ktorý hral na husliach s obrovským nasadením, ale hlavne zo srdca. Bol to muzikant, zberateľ ľudových piesní, hudobný pedagóg, dlhoročný riaditeľ kultúrneho domu i redaktor, ale predovšetkým veľký lokál patriot Gemera. Kto vie, ako by skončili ľudové piesne Gemera, nebyť Ondreja Ericha. Pre naše šťastie sa popri práci a hudobnej činnosti venoval zbieraniu a zapisovaniu ľudových piesní, predovšetkým z rodnej dediny Sirk, ale z blízkeho Radkovského Bystrého, Turčoka, Chyžného, Magneziťoviec, Mokrej Lúky, Revúckej Lehoty, Revúcej, Muránskej Zdychavy, Muránskej Huty, Muránskej Lehoty, Muránskej Dlhej Lúky, Muráňa, výsledkom čoho bola jeho prvá zbierka, vydaná v roku 1998, Piesne stredného Gemera. A práve pesničky z tejto zbierky zo Sirka zaznejú v podaní novovzniknutej detskej ľudovej hudby Likovček, ktorú vedie magisterka Natália Poprocká a dievčenskej speváckej skupiny detského folklórneho súboru Likovček.
Piesne a tance z tejto oblasti z dediny Rejdová vám predstaví vo svojom programe folklórny súbor Dubina z Rožňavy pod vedením Ivana a Ivanky Nemčokovcov. Aleluia, aleluia.
dvojni pri navrátku živí a zdraví. No želidáci, zahrajte mu! Nasi tú svoju frejarku her do povitrúca! Ktorej do smiešti nieku, to je pekne povedko. Ivan Nemčok a Ivanka Nemčoková.
potom pribúdali choroby, ktoré donútili pána Hricha odložiť svoje milované husle. Nie však ďaleko, len do rúk svojho milovaného a nadaného vnuka Maroša Sobka Zimu, ktorý bol primášom detskej ľudovej hudbe nášho detského folklórneho súboru Mikovček. Neskôr na vysokej škole a teraz popri práci je primášom v ľudovej hudbe folklórneho súboru Karpaty v Bratislave. Nepadlo jablko ďaleko od stromu, veď posúďte sa.
skutočne môžeme zahrať ďalšie toho milúbenú pesničku videu. A v podstate to bola taká, ktorá nás prevádzala čarový život. Rozmarín. Či sa nestálo v cirku, mokré lúke, ale aj inde v Gemery. Aby toho nebolo málo, bol autorom ďalších publikácií ako z histórie obce Sirk, tiež prispel mnohými textami a notami slovenských piesní aj do publikácie Klimenta Ondrejku, Tance, obyčaje a piesni Gemera. Pán Herich často a rád navštevoval aj Klenovec. Zozbieral tam novoklenovské ľudové piesne, ktoré sa vďaka nemu zachovávajú pre budúce generácie zbierke piesne nového genera. Svoj pozdrav a poďakovanie mu symbolicky zasiela folklórny súbor Vepov z Klenovca ženskými piesňami zo Sirka, hrou na heligónky a charakteristickými tancami z Klenovca. Folklórny súbor Vepov pod vedením manželov Svarovcov.
Hericha Kamilku Sobko-Zimovú a zároveň pani primátorku doktorku Evu Círeňovú, aby prišli medzi nás. Milá Kamilka, vážená rodina Herichová, vážené dámy, vážení páni, vážení účinkujúci, prišlo mi z tej milej povinnosti, ale zároveň veľkej cti urobiť bodku za dnešným krásnym podujatím, akým je spomienka na uja Ondra, na pána Ondreja Hericha. Možno, že ťažko hľadať slova, lebo s Kamilkou sme spolužiačky a s ujom Ondrou sme toho v tomto dome kultúry veľa preskákali, doslova preskákali a bolo pre mňa vždy zážitkom, keď som mohla, keď som bol riaditeľ s Kamilkou, sa zatúľať tu do týchto zákutí tohto domu kultúry a preto sa mi naozaj ťažko hľadajú slova. Ale v živote je to asi tak, že na tých, ktorí nie sú medzi nami, sa zabúda dvakrát. Vtedy, keď odídu z tohto sveta a vtedy, keď sa na nich zabudne. Ale ja si myslím, že na uja Ondreja sa nezabudlo, pretože má úžasného pokračovateľa svojho vnúčika, Maroška, tvojho syna. A týchto všetkých folkloristov, ktorí si dneska na ňo prišli spomenúť a z jeho studníc, z jeho pamätníc a z jeho spomienok a jeho tvorby vlastne čerpajú na takýchto krásnych gemerských podujatiach. Takže dovolím, milá Kamilka, aby som ti mene na všetkých opriala všetko dobre, celej rodine veľa zdravia, aj mamičke. A jeden veľký potlesk ujovi Ondrovi. Všetci účinkujúci, veľmi, veľmi, veľmi pekne za celú rodinu vám ďakujeme za túto spomienku na nášho otca. Ten určite zhora sa tak spokojne a blažene usmieva, že vidí, že teda tých pokračovateľov ľudovej, takýto folklórnej práci neustáva a že stále sa nájdu noví, mladí, kozerám tu, Kolček sa omladil, takže držím vám všetkým palce. Prajem veľa úspechov. Ďakujem veľmi. Poďakovanie patrí aj vám za vašu priazeň, za atmosféru, ktorú ste vytvorili. Ondrej Hnerich zostáva s nami v krásnych melódiách rovného genera. Jeho zberateľskou prácou sa obrovský poklad našej tradičnej kultúry, nášho regiónu Gemer, už nestratí. Vám všetkým prajeme ešte príjemný zvyšok večera a niekedy na budúce dovidenia. A teraz tu je ho. Na Sirkovské veľké veži.
pani primátorka, ctení hostia, milí učinkujúci. Dovolte mi, aby som vás v mene Mestského kultúrneho strediska srdečne privítala a zároveň, aby som sa vám poďakovala za to, že ste si našli tento uponáhľaný čas, chvíľku na to a prijali naše pozvanie na dnešný večer venovaný spomienke veľkému hudobníkovi, zberateľovi ľudových piesní, hudobníkovi, ktorý keď chytil nástroj do ruky, hral s obrovským nasadením, s láskou a zo srdca. Dnešný večer je venovaný spomienke na pána Ondreja Hericha. Vďaka tomu, že sme mali možnosť získať finančnú podporu Ministerstva kultúry Slovenskej republiky a finančnú podporu našich sponzorov, bolo možné uskutočniť dnešný večer a dnešný program. Menovite by som chcela poďakovať doktorke Eve Cireňovej, primátorke nášho mesta, doktorovi Petrovi Puhalovi, inžinierovi Milanovi Poprockému a pani Eve Bérovej. Vďaka ním sme sa tu takto mohli dnes spolu stretnúť. Takže veľké poďakovanie pre vás všetkých. Pred malou chvíľkou dozneli dole v sále melódie ľudových piesní. Ľudových piesní, z ktorých sme mohli počuť múdrosť i lásku slova, lahodnosť melódií i bohatosť harmónií. Boli by sme veľmi radi, keby sa aj v budúcnosti takéto milé vystúpenie podarilo zorganizovať a aby sa aj v ďalších rokoch stalo akosi tradíciou. Ale myslím si, že slov už bolo dosť a preto by som vás všetkých chcela srdečne pozvať k prestretému stolu. Nech sa páči.